Je to vážna téma, táto prorodinná problematika. Naozaj, keď si zoberieme súhrn tých prorodinných opatrení naprieč vládami, a teraz vôbec nebudem politický, pretože niektoré tie prorodinné opatrenia prijala sociálno-demokratická vláda, väčšinu z nich, ale niektoré, povedzme, aj predchádzajúca vláda. Máme tehotenské, príspevok pri narodení 1., 2., 3. a 4. dieťaťa. Máme prídavok na dieťa, ktorý sa zdvojnásobil. Máme najdlhšiu materskú dovolenku, pardon dámy za ten výraz, dovolenka, ale poberanie materskej dávky je najdlhšie v Európskej únii, 34 týždňov. Potom rodičovský príspevok 500 eur. A napriek tomu, obedy zadarmo, vlaky zadarmo a tak ďalej, napriek tomu sa na Slovensku stále rodí menej a menej detí. A preto my musíme uvažovať ešte, akým spôsobom motivovať ľudí mať viac detí, aj keď si myslím, že už je to dnes skôr viac o životnom štýle, že už možno ľudia to nie je otázka peňazí, že už to nie je otázka tých benefitov. No ale napriek tomu my sme v programovom vyhlásení vlády sľúbili rodinnú kartu. Teraz sme na konci tzv. Trhových konzultácií. Na to vyzerá tak, že rodina dostane rodinnú kartu, ak už ste rodina, a povedzme, že príde do nejakého obchodu a na niektoré tovary, ktoré súvisia so starostlivosťou o dieťa, ako napríklad plienky, detská výživa, tou kartou si uplatnia jednoducho zľavy. Alebo na rôzne služby, ktoré poskytuje samospráva alebo štát, či už rôzne múzeá, aj príspevok povedzme na športové kluby alebo nejaké kultúrne kluby, tam môže na tejto karte byť. Bude to vekovo ohraničené? Skôr hranica dieťaťa, veková hranica dieťaťa, pretože všetko závisí od nákladov na štát. Viete dobre, že sa teda nachádzame v ťažkej konsolidácii. O to viac si teda cením, že sa nám podarilo tie prorodinné benefity uchrániť na ministerstve práce, že sa teda neškrtali, neskracovali, ako tu strašila opozícia. My sa reálne zaoberáme, a už sme to dali vypracovať analytickej našej sekcii, tým, že by sme povedzme matkám, ktoré majú 4 a viac detí, úplne odpustili daň z príjmu. Prepočítame to dokonca aj na matky s 3 a viac deťmi. Druhé to opatrenie, ktoré ešte by pripadalo do úvahy ako prorodinné opatrenie, by malo byť buď detská pôžička alebo hypotekárny úver, ktoré by štát dotoval podľa počtu detí. Ak chceme motivovať ľudí mať čo najviac detí, tak jednoducho si tento pár... v rámci konsolidácie? No pozrite sa, ja hovorím o nejakom strednodobom horizonte, len aby si ľudia nemysleli, že sa tu s ničím nepracuje. Jedna vec sú peniaze, že teda sme v ťažkej finančnej situácii, ale druhá vec je, našou povinnosťou je pripravovať nejaké nástroje a riešenia aj pre rodiny, aj ďalšie, pretože vieme, že tá demografická krivka sa proste zhoršuje.